aniel nebezvýše, veď kvieta zbela dnes. Ježiš Kristus v Betléme narodil sa v noci dnes. Aniel svetu v noci hlasa, túto slavu svet, ľudia milí, narodil sa vám spasiteľ dnes. Od kolísky Betlehemskej znejú sladké trony. Spasiteľ sa nám narodil, zvučia v svetlom zvoní, pokoj, radosť a radosti, všade tu bral vôľa, nebý vám milí priateľia, podielom dnes bolo. Nuž velebný Hospodine a velebný mu Otec daroval, že nám premilého Syna na spasenie daroval. Thank you.
Mária, dla má syna, nebo sláva česť.